Neuvidí tu piko, ne? Neuvidíš piko. Počkaj, toto si ešte A daj nejaké príbehy zo zahrobia, ne? More, počúvaj ma ty. Boli 30, čo sedeli. Oni chlapi. Nemáme niečo, výzme. Kokot došiel. Chcem mu natáhli túto čáru. Natáhli. Kokot, skoro by to sobe vybilo. Čo jebe to, jaká merana bola, ty kokot. Počkaj, nalískam ešte jednu. Uj. Počkaj, sa napiť. To počúvaš ma, kamarát. Ja si budem zahadzovať, ale ja si budem zahadzovať. Rozprudili ste mi tu one gramáže do piča. Akože ty si vážne myslíš, že ja som kokot. Ja som prefetoval sa isté. Všade som bol. No.